Tak ještě jednou dobrý den. Vítám vás na dalším Strojtalku, který je při Strojlab Day unikátní tím, že chceme vysvětlit, jak Strojlab jako brand a koncept funguje, jaká je trošku jeho historie, všechno je to na těch plakátech venku, ale ve stručnosti tady. Budeme k vám mluvit v této trojici. Kdo jsme? Já jsem David Škaroupka, garant Strojlabu, Petr Křivohlavý je kapitán Strojlabu konstruování a Dan Romanovský, jak jste slyšeli venku před Student Labem, je lídr Lizard Engineering. Chci tady mluvit o tom, proč stojí za to otevřít dílny studentům. Když jsem přemýšlel nad tím, jakou motivací to uvést, proč o tom vůbec uvažovat, tak se obracím k tomu, jak vlastně funguje ta touha po vzdělávání a jak ji třeba případně naplňujeme v dnešní době, kdy máte spoustu digitálních variant, kde zjistit velmi cenné, zajímavé věci, poměrně zábavnou formou. Co teda to znamená pro nás v tom univerzitním prostředí? Co bude studenty motivovat k tomu, aby vlastně fyzicky sem přišli? Je ta budoucnost taková, že budou studovat jenom online? Jak to vlastně bude? A to mě přivedlo zpět k talku, který měl zakladatel Maker Movementu, Dale Dougherty, na Fabu 25 tady v Brně. A ten říkal takovou zajímavou věc, že mu vzdělávání připadá jako církev v 15. století a vlastně říkal, že si myslí, že potřebuje reformu. Takže já tady nechci teď diskutovat o tom, jestli potřebuje nebo ne. Je to něco, co můžeme probrat v nějakém rozhovoru nebo kdykoliv později. Ale je to věc k zamyšlení, že to, co je naší výhodou, je, že ten prostor, ten chrám fyzický tady máme a máme tady i spoustu lidí, kteří v něm fungují. A záleží jenom na nás, jak to bude potom vypadat, když budou ty prostory používat, jestli je budou moct používat a jaký z toho budou mít zážitek. Krátké vysvětlení toho, jaký byl kontext Strojlabu jako takového. Začal kdysi projektovou výukou, kdy jsme cítili potřebu, aby studenti mohli vyrobit něco, co předtím navrhovali. A ta historie sahá někdy před rok 2016 se studentskou dílnou na Ústavu konstruování. A takovým důležitým bodem bylo získání projektu FabLab.net, který potom vedl na vznik právě Strojlabu jako brandu a k otevření první dílny, dneska Student Labu, který byl zamýšlen, jako aby vedli studenti, což se posléze podařilo, tak jak jste vlastně slyšeli dnes při přestřížení pásky. Jak vypadá Strojlab a jeho koncepce v tuto chvíli? Strojlab považujeme za fakultní brand a vytvořili jsme spolu s kolegy systém, vlastně jak s tím brandem pracovat tak, aby se případně mohlo rozšiřovat dál. Takže v tuto chvíli máme Strojlab Lizard Engineering a spravují Student Lab. Máme Strojlab konstruování a pod ním zhruba 9, jak později uslyšíme, labů různého zaměření. A vlastně se vás tady dnes ptám, jestli máte chuť se do toho přidat. A já věřím, že ano. A za tím účelem tady dnes taky mluvím. Strojlab má misi podporovat to inženýrské vzdělávání a studentské projekty prostřednictvím právě digitální výroby a nějaké otevřené spolupráce nejenom s průmyslovými partnery, ale s různými ostatními hráči na tom trhu vzdělávání praxe. Tou vizí je, aby se Strojlab stal akcelerátorem studentských projektů nebo třeba i zaměstnaneckých, aby byl takovým inovačním hubem, kde můžeme propojit ty jednotlivé skupiny, jak mimo univerzitu, tak uvnitř univerzity, k jejímu společnému prospěchu všech těch zúčastněných.
Ty facility teďka zahrnují nějakých 7 místností, 420 metrů čtverečných. Krásný číslo tady potom bude mít Petr Křivohlavý, takže se tím nebudu úplně zdržovat, ale když jsem řekl misi, vizi, tak jaké jsou ty hodnoty? Tak ty, které sdílíme v celém Storylabu, je making sharing, že stavíme na hodnotách maker movementu, tím, že něco skutečně vyrábíte, ale zároveň sdílíte jak ten výsledek, tak třeba i zkušenost z té tvorby. Hands-on princip je, že skutečně vytváříte ten třeba svůj návrh a zároveň ho vytváříte iteračně a můžete chybovat a neustále opravovat a vytvářet nové verze. Teams Up, že podporujeme studentské týmy, tak jak i uslyšíte dnes. PR+, že věřím, že celkem jednoznačně posilujeme pozitivně PR fakulty a VUTčka a že jsme otevření celému VUT zdarma, to znamená, že tam není členský poplatek. Já jsem zmínil, že to, co trochu nakoplo Strojlab a stalo trochu za vznikem, byl evropský projekt Interreg a my teď máme druhý, kterým právě akcelerujeme i ten současný vývoj. A jeho smyslem je rozvíjení digitálních skillů ve výrobě a v rámci toho dosahujeme impaktu do výuky, propojujeme různé stakeholdery z průmyslu, Fab Laby, různé instituce, jako třeba Jihomoravské inovační centrum a podobně. Toto jsou záběry z obhajoby nového předmětu, jak vyrobit téměř cokoliv ve Strojlabu konstruování. A další příklad je třeba s průmyslovým partnerem, pro který se dělal Design Thinking Workshop. Bylo to ASIO, které má zájem o 3D tisk vlastně nádrží a z různých vodohospodářských produktů. A studenti pro ně navrhli různé produkty se zaměřením, které si sami vybrali na základě workshopu, kde poznali vlastně podstatu toho problému a došlo i k tomu prototypování. Co děláme v DISTu, a je to vlastně takový call to action pro vás, dáváme dohromady takzvaný skill expert list, kde se můžete přidat a vytváříme ty workshopy, od kterých vlastně si slibujeme to, že z nich třeba můžeme vytvořit později nějaký mikrocertifikát nebo můžeme právě lépe spolupracovat s průmyslem. To hlavní, co chci říct, je přidejte se ke Strojlabu. A jak teda postupovat, dejte mi vědět. My vám pomůžeme s plánem, jak to udělat. Následoval by testovací provoz, v našem případě trval, myslím, rok, a pak pravděpodobně nějaký ostrý. Na webu strojlab.cz se můžete dočíst, jak dnes fungujeme. No a jaké to má výhody? Oslovíte studenty proaktivní i zaměstnance, snáze propojíte ta témata s možností případně nějakých dotačních projektů, které jsou pro nás v tom ekosystému, řekl bych, nutností, aspoň z mé perspektivy. A některé ty cesty jsme už prošlapali a rádi vám pomůžeme. A fakulta tuhletu kdyby integraci podporuje tím, že třeba tady tu zprávu, které tady bude mluvit Petr, hradí vlastně tím fixním poplatkem. A co je vlastně v procesu, je nějaký systém bonifikace za to, že třeba ústavy otevřou tu svoji laboratoř i ostatním. Jaké to má nevýhody? Máte zodpovědnost navíc, nutnost udržovat infrastrukturu a personální zajištění, zároveň ta práce, když to budete zajišťovat, právě způsobí to, že ty lidi tu svoji vzájemnou interakci zvýší. Čili přidejte se k nám, když máte laboratoř, kterou byste chtěli sdílet, dejte mi vědět. Díky. A teďka úspěšný příklad ze slov Petra Křivohlavého. Ještě jednou dobrý den. Já jsem dostal tu možnost vám říct něco o Strojlabu konstruování a mohl bych vám ještě vykládat spoustu čísel, například kolik máme labů, kolik tam máme zařízení, a kolik podporujeme studentských týmů, nebo kolik máme uživatelských a aktivních uživatelů, či kolikrát tam jako nějakým způsobem fungovali. Ale myslím, že mi jako říká nějaký čísla, tak se vyplatí říct si vlastně, jak teda ten lab dostat k vám na ústav.
A vybral jsem tady nějakých 7 zásadních bodů, které jsou podle mě jako stěžejní pro to fungování a které se nejvíc osvědčily. Jako první je určitě nějaký pořádek a úklid. Pokud vaše laboratoř vypadá takto, tak není úplně dobrý nápad do ní pustit dalších 500 lidí. A tohle je teďka naše hlavní místnost, řekněme. Tahle fotku jsem dělal včera, když jsem dělal tu prezentaci, že jsem prostě musel běhl dolů, vyfotil to a běžel zpátky bez žádných čančání, úklidu. Není to chirurgický sál, ale zároveň si myslím, že tam je jako hezký, čistý pořádek. Další důležitá věc jsou jasná srozumitelná pravidla. To, že uklidíte, je sice super, ale pokud nebudete mít žádný jakoby, nástroj, jak tomu dotlačit ty další lidi, tak se to nikam nepohne. A co je ale vlastně nejvíc důležitý, tak je vlastně nějaký tým odborníků. To znamená, nebo tým lidí. Ty lidi na tom, na těch lidech to stojí. Pokud tam budete mít lidi, tak to nikdy nedáte dohromady. Když to bude nějaký malý prostor, tak minimálně 2 až 3 lidi by tam vždycky měli být a vědět, že ti lidi to jako chcou dělat a mají k tomu nějakou motivaci, jinak vlastně k tomu nějakým způsobem nedostanete. A když tam máte ty pravidla, tak je dobrý nějaký přístupový systém. Za prvý víte, teda kdo tam byl, ale ta nejlepší věc, nemusíte nikam běhat s klíčem. To znamená, ti lidi už mají přístup, ví, jak se k tomu dostat, takže je to vlastně jakoby bezúdržbový pro ty běžní uživatele a hlavně potom pro vás. Když máte ten přístupový systém, tak je dobrý ještě nějaký monitorovací systém, protože ve chvíli tam ti lidi jako můžou chodit samovolně, tak tam občas dělají nějaké jako věci, které by tam úplně dělat neměli. Ten monitorovací systém pomáhá ty problémy řešit, ale hlavně funguje jako nějaká prevence. A to znamená, že ti lidi, když víjou, že tam nějaký záznam je, tak už se chovají trošku lépe, než kdyby tam ten záznam nebyl. Jinak stále vidíte ten pořádek, je to zase ze včerejška jen tak udělaný. A to už říkal David, skvělá věc, podle mě, která je potřeba udělat, tak je nějaký zkušební režim. A my jsme vlastně měli skoro rok. Těch 181 zapojených uživatelů berte z rezervou, že to jako tak postupně lineárně rostlo během toho roku, až těsně před tím otevřením. A na tom testovacím režimu jsme si vlastně vyzkoušeli všechny ty problémy. Že nefunguje systém, že když se stane to a to, tak to selže. A vlastně, když už jsme to otvírali pro celou tu fakultu, tak už jsme věděli, co a jak, a ten systém vlastně běžel už velice, velice dobře a bez nějakých větších problémů. No a naposled, co bych tady určitě doporučil, tak integrovat do těch prostorů výuku. Ve chvíli tam budete mít výuku, tak vám to pomůže v tom, že za první tam s těma lidma interagujete, vidíte, jak tam a jak to využívají, zároveň to nějakým způsobem pomůže i s financováním těch prostorů a i to vybavení do té výuky se dá dostat lepším způsobem, než prostě ho mít jen tak jako pro radost. Pokud tady máte všechny tyhle věci, tak můžete rovnou založit ten váš lab. A kdybyste třeba chtěli vědět, jak na to, nebo jak to funguje u nás přesně, klidně se k nám přijďte podívat, 2 a 3 dolů, stačí napsat a přijďte a my vám to ukážeme všechno a myslím, že to bude úplně super, když se taky přidáte. A tohle z mojí strany je všechno a předávám slovo Danovi, hlavní hvězdě dneška. Halo? Jo, ono to funguje. Tak, hlavní hvězda to večera maximálně určitě nejsem já. Kdyby to někdo měl být, tak to bude celý tým, který takhle. Tohle je rok stará fotka, takže tam nejsou všichni ti lidi, kteří jsou momentálně v týmu, ale někteří tam jsou a někteří tam zároveň nejsou. Každopádně, co všechno spravujeme, jak fungujeme, kde jsme zapojení, nejsme zapojení. Jak jste si všimli, tak máme Student Lab. Já si teďka nejsem jistý tady ukazovat, doufám, že nic nevypnu. Jo? Tak Student Lab, tak máme ten lab, který vlastně spravujeme a vlastně jsme zároveň Stroj Lab Blizzard Engineers, takže nějaký tým, který má nějakou značku, nějak funguje. Všechno vám to teďka nějak popíšu, řeknu vám o tom, jak fungujeme, co se děje s náma. A začnu s tím týmem, nebo vlastně jak jsme se k tomu dostali, tak vlastně těch 2021, těch pár studentů, jmenovitě ve vedení pana Jana Kaliny, Honzy Kaliny, kterého jste mohli vidět a je tady uprostřed, tak se rozhodlo, že vlastně to zkusí tu výzvu a přidá se do toho. A v té době jsme se založili 3 hlavní věci, a to je tým, 105, to byl vlastně naše první dílna, ta byla naproti ještě před rekonstrukcí téhle chodby. A tam jsme měli pár tiskáren a začínalo se tam. A ještě jeden náš první projekt, který jsme sestavili, a to byla fréska.
podstatě jsme si sami sestavili fresku a tím vlastně začal náš tým. Tak, dobře. Co děláme teďka? Momentálně pracujeme na některých projektech a zaštiťujeme některé projekty. Pod náma už plno studentů si vzniklo v našem týmu fungovat docela dost samostatně, tak proto se někdy trochu i štítím si přisvědčovat ty různé projekty. A jedni, kteří vlastně s náma spolupracují, dělají u nás vlastně ten model a občas jim a docela často jim pomáháme, tak je vlastně ten model Hexapodu. Tak vlastně je to prostě pár lidí, kteří si řekli, že chcou mít šestinového robůtka, tak vlastně a chtěli někde tisknout, tak se s náma domluvili a vlastně tisknou u nás, stejně jak to může tisknout jakýkoliv student. A hlavní projekt, na kterém se dělá, je vlastně Argo a jsou ještě nějaké další projekty, na kterých děláme, většinou už menší. Proč jsem tady vlastně vzal 2 obrázky z Arga, tak vlastně ten poslední, ten motorový blok, tak máte úplně tu poslední verzi, co máme nedávno sestavenou a momentálně děláme jakoby 3. verzi Arga. Je to fakt jako dlouhodobý projekt, kterému já jako něco málo řeknu. Prostě má to být malý, jako má to být podvodní dron, který má chodit přes teda podvodní takhle. Je myšlen na prozkoumávání zatopených podzemních oblastí a máme tam nějaké zajímavé věci, které tam testujeme a zkoušíme. A třeba snažit udělat kostru bez přetlaku a pohon na vázeném trastru. Až se to povede, tak výhledově do dlouhé doby je jako vlastně cíl potom to vyzkoušet i kdyby se nám povedlo v Hranické propasti, která je vlastně zatím někdy, víme její hloubku ohledně 500 metrů a prozkoumaných 450. Tak tohle bychom to potom chtěli i pokořit. Ale tohle je hodně výhledově. Co děláme dalšího, je, že reprezentujeme samozřejmě sami sebe, FSCčko jako fakultu a celé VUTčko na různých akcích. Jestli jako nevím, po jakých všech akcích chodíte. Poslední akce, na které jsme byli, tak byla tady vlastně Den otevřených dveří na fakultě podnikatelské, ale jinak býváme každoročně různě třeba na Maker Fairech, Mayan lesech, Noc vědy a techniky, pak tam jsou ještě Gaudeámy a vlastně těch akcí je vlastně asi kolem toho vždycky něco kolem 15. Další věc, hodně zajímavá, bohužel na to teďka máme málo lidí, takže všichni, kteří jsou v tom schopní a chtěli by se tím zabývat, tak se rozhodně nevávíte vrátit na nás. A je to, že si sháníme prostředky na fungování. První hlavní jako náš prvek je vlastně, že prezentujeme vlastně rozpočet na fakultě a VUTčku, co bychom si od nich žádali, nebo takhle, máme nějaký plán, co chceme dělat další rok a na to máme nějak vyhrazené nějaké prostředky, které bychom chtěli. A vzhledem k tomu, jak dobře obhájíme před fakultou a před VUTčkem, tak podle toho dostaneme takový počet nebo takové prostředky od nich. A dále k tomu ještě přiřazujeme různou spolupráci se sponzory, a občasnou účast na nějakých soutěžích, kde se občas taky dostane nějaký obnos. Takže vidíte vlastně lidi, kteří nebo součástí, které nás momentálně sponzorují a podporují. Hlavní je to samozřejmě fakulta strojní a VUTčko a potom tam pod nima vidíte 3 naše hlavní sponzory. Tak, budeme pokračovat dále. Uzavřu to týmem že vlastně my všechno, co si zkoušíme, nebo všechno, co děláme, tak my si to máme prostor vyzkoušet. Samozřejmě máme plno lidí, co nás podporuje, plno lidí, co nás učí, a nebo co nám říká, jak je to lepší udělat, nebo jak je to dobré udělat. Jak jsem říkal, tak máme tady fakt jako personálně nás podporuje fakulta neskutečně mnoho. Kdybyste viděli dílnu ve 12 hodin, tak vypadala přesně takhle.
A vlastně se nám včera stalo, že jak tam vidíte pěkně svítí ten název Strojlab, tak ten už svítil pár dní zpátky. Bohužel včera se nám stalo, že nám písmeno S se z nějakého náhodného důvodu, stále nevíme proč, tak se nám odpálilo a museli jsme ho předělat. Bylo hotové 15:30 se otvíralo a bylo zahájení, to víte. I takovéhle příběhy, i takovéhle věci se stávají. A vlastně, kdybyste se chtěli přidat k nám, mám tu na to na QR kód na přihlášku do týmu, a nebo můžete se klidně jako kohokoliv z nás zepsat. Vlastně u nás je možné si vyzkoušet cokoliv, ať od toho prezentovat před různě na akcích, bavit se sponzory, zhánění financí a tak dále. Všechno, co děláme, tak vždycky dáváme každému možnost si to vyzkoušet. A já si všímám, že občas mluvím do mikrofonu, občas ne, že ano? Dobře, super. Tak já se pokusím mluvit dál do toho mikrofonu. Abych řekl o hlavním dějství vlastně toho večera, vlastně, že otvíráme tu dílnu, ten Student Lab. Je to vlastně nějaký prostor, který je teďka jako nový, ale ta dílna už má za sebou nějakou historii. Jak jsem říkal, že 2021 že jsme dostali 105, tak jsme fungovali předtím tam a měli jiný brand. Můžete si to přečíst pěkně na těch ploustrech, vyzývám vás k tomu, je to pěkné povídání zpracované k tomu. Ale momentálně je ten prostor, který vidíte na fotce, je pár dní starý, takže vidíte i nějaké úpravy. A kdybyste chtěli mít takhle, je to otevřené pro všechny studenty a zaměstnance VUT zdarma, protože je to prostě podporované a financované VUTčkem a fakultou. A kdybyste se chtěli zaregistrovat na školení, tak doufám, že uháněl jsem Filipa, aby vypsal školení, možná to nestihl, ale mohly by být na registraci školení nějaké vypsané, případně. Kdyby nebyly, tak za nějakou dobu určitě budou. Tak, ten Student Lab je ten hlavní prostor, který máme. Dobře, tak já doufám, že tam opravdu budou školení vypsané. Jsou tam ty tiskárny, dílny, všechno. Kdo se o to stará a jak se o to staráme, tak samozřejmě jsme to my, celý tým. Vidím tam nějaké kolegy vzadu, bývalé kolegy i kolegy momentální. Ale zbytek tady bývá různě po patře a dělají buď různé workshopy a takovéhle věci. Co bych chtěl vyzvednout, to je to, za prvé jim hodně poděkovat a za druhé vyzvednout to, že vlastně jak jsem říkal, že si to u nás jde vyzkoušet, tak to můžete i taky. Ale my musíme vlastně servisovat ty stroje, pořád si dávat pozor, jestli jsou vždycky jako v pořádku, jestli běží. Když se něco stane, tak doufáme, že naši lidi, kteří to chodí využívat, jsou dostatečně zodpovědní, aby nám to nahlásili. My jim za to hlavy netrháme, ani prsty, ani nechty, nic, ale vždycky víme aspoň, kde se stala chyba, proč se stala chyba. Mám tu takovou pěknou fotku a jsou ty držáky, které drží všechno to nářadí. Za to patří dík jednomu taky členovi, který vlastně všechny ty držáky modeloval a tiskl. Tak vlastně tyhle vlastní systémy si vlastně taky sestavujeme často. Co tam máme, co se tam dá u nás využít? Tak jsou to FDM tiskárny, což je taková věc, kterou jako hodně lidí využívá, protože prostě těch možností není, už jako je všude hodně, ale nikdy není dost, bych řekl. A pak části, které říkáme mechatroutek, tak máte tam všechno takové mechanické nářadí, které byste chtěli vnít v dílně. A elektrokoutek taky taková drobná elektronika. V té chvíli, v té fotce to ještě není plně vybaveno, jak je to vybaveno momentálně. Ale kluci dělali vlastně na tom S-ku, takže používali část té elektrické výbavy. Tak. A vlastně chceme a vždycky cíníme na to, aby vlastně tam ti lidi, co tam chodí tvořit, vždycky našli to, co potřebují, aby vytvořili cokoliv, prostě nějaké, aby to byla prostě taková ta jako když si to vezmete domácí nebo vlastní jako dílna, kde tam přijdete a fakt si zvládnete vytvořit to, co je potřeba. Jo? Proto jsme vlastně i zavedli systém, když tak ho tady rychle zmíním, a když tam prostě někomu něco chybí,
tak vlastně dá vědět a my to v rozumném období zařídíme, anebo mu řekneme, proč to vlastně nejde zařídit. A co máme i nějaké plány do budoucna. Možná jste mohli vidět tady tu skříň s rezidovanými tiskárnama. A jeden důvod, proč ještě nejsou vám přístupné, je to, že vlastně řešíme odtah a to se bude ještě řešit nějakou dobu. A hned po té době, co se nám tam zpřístupní teda vzduchotechnika, tak budou přístupné všem studentům taky. Nevím časový rozvrh, kdyby to mohlo být. A další věc, kterou bychom chtěli mít v dílně a momentálně se řeší, je CNC fréska. Momentálně to na velmi dobré cestě a vypadá to, že by mohla být i letošním rokem. Když vidíte, je to něco na stole, nebude to mít žádné extra velké rozměry, ale mělo by to být taky něco, co by mělo být docela dost dobře přístupné, protože si chceme dbát na to, aby to bylo fakt jako zabezpečené, aby si tam nikdo nic neudělal a doufám, že si tam nikdo nic neuděláte. Tak a ke konci bych vás teda chtěl pozvat ještě na školení. Kdybyste ještě neměli přístup vlastně do té dílny, tak se můžete podívat tady ten první do 115C, tam bude tak průběžně probíhat školení a můžete se tam nechat proškolit do dílny. A kdybyste si chtěli vyzkoušet pájení, tak jsme udělali workshop takový na vyzkoušení trošku si pájení v U8. A můžete si tam spájet takovéhle lehké klikátko vlastně a řeknu vám tam taky něco k němu. Tak. A skončíme to tím, že dostanete čas prostor na dotazy, ale ještě vlastně se chci připojit k tomu, kdybyste fakt chtěli otevřít prostory, otevřít dílny, tak nemusíte kontaktovat jenom Davida nebo Petra, ale vlastně jde oslovit i mě. A nebo kohokoliv, kdo to potom po mě převezme, nebo zkusit někoho dalšího z týmu. A my jsme taky jako ti prostředníci, kteří vás dokáží připojit do Strojlabu. Tak, děkuji moc a nechám vám teda teďka čas na dotazy. Tak, teďka budeme krátký prostor na dotazy. Ještě potom neodcházejte. Poté následuje tady prezentace ještě kluků z iGEM týmu, kteří, to říkám správně, vždycky jak to říká správně, jo, z iGEM týmu, kteří vám vlastně ukáží, jak takový Strojlab jde využít k něčemu pro dobro celého lidstva v podstatě. Takže teďka ten prostor pro vás, pokud máte nějaké otázky. David se bohužel musel omluvit, má nějaké rodinné záležitosti, takže už jsme tady my dva, tak klidně nějaké na nás směřujte. A když tak to asi ukřičte, nebo já vám doběhnu s mikrofonem, anebo to zopakujem. Máte ty nějaké otázky? Hele, fakt se dá zeptat na cokoliv. Můžete se zeptat, jak se přidat do Strojlabu, jak si udělat vlastní dílnu, nebo jestli můžete mít kladívko typu 38 v dílně. Jo, úplně cokoliv. Nevím, co je kladívko 38, teď jsem si to vymyslel, ale to snad chápete. Očividně žádné otázky nejsou, tak vy se všichni těšíte na skvělý kluky z iGEMu, tak já je rovnou asi pozvu. Než se tady nachystají, tak klidně ještě můžete položit ten dotaz a my vám hlavně určitě mezi tím odpovíme. Takže iGEM tým. Nie, však to budeme si hovoriť každý. Inak sa to nepoužíva. Ty máš lepší. Poď sa kam aparatúru, ja že som to odpral. Raz. Musíš to zapnúť, podľa mňa. Tak, než to kluci nachystají, tak tato přednáška je vlastně z cyklu přednášek s názvem Strojtalk. Ty probíhají pravidelně, takže letos první mají kluci právě v rámci Open Day Strojlabu, abychom viděli, jakým způsobem vlastně ten Strojlab využili. Nicméně já nebudu dále na vás napínat, předám jim slovo, oni vám to všechno určitě rádi řeknou, takže iGEM tým.
Skús. Raz, nejde. Raz, dva, tri. No, super. Dobre, takže čaute. My sme, ako bolo zmienené, z týmu iGEM a ďakujeme asi Strojlabu, že nám dal túto možnosť povedať o našej ceste a ako bola naša cesta v Strojlabe. Najprv sa si uvedieme. Ja som Pravoslav, študujem na našej fakulte strojníctvo. Ja som Andrej, som momentálne v 3. ročníku na mechatronike, tiež na tejto fakulte. Ja som Martin, asi mi nefunguje mikrofón a som z informatickej fakulty. To je za 3, tak som. A čo je vlastne iGEM? iGEM je najprestížnejšia súťaž v syntetickej biológii. Je to vlastne súťaž, ktorá bola založená v Amerike. Nestále nefunguje ten mikrofón asi. Dobre, kašľa. Bola založená vlastne na MIT v Amerike. Každoročne tam dojde 5000 ľudí do Paríža a ďalších 5000 účastníkov je online, takže dokopy to má 10 000 ľudí tá súťaž. Chodí tam 420 tímov a vlastne toto je tá fotka, kde sú vlastne skoro všetci nastúpení, tí, čo boli v tom Paríži. A ako dokážeme tam naozaj boli, tak by sme tam vzadu, tie zelené mikiny. A o čo vlastne tejto súťaži ide? Ide o to, že sa zoberie proste až 10 až 20 ľudí, ktorí idú riešiť nejaký lokálny problém, ktorý má globálny dopad pomocou syntetickej biológie. Na tom pracujú približne rok, vyprodukujú takú tzv. Dokumentáciu, čo je wiki stránka, kde je najviac informácií o tom projekte, natočia 2 videá, jedno promočné, jedno prezentačné a potom idú do toho Paríža to ešte akože finálne predať. Tam majú svoj stánok, kde presviečajú porodcov vo svojom nápade, dostávajú ťažké otázky, majú tam judging session, kde ich grillujú porodcovia, majú tam, ak sú tí najlepší, tak idú na stage talk, kde ešte dodatočne grillujú. O tom ešte budeme hovoriť neskôr. Ale cieľom je teda nájsť nejaký reálny problém a vyriešiť ho a zároveň tým akože nejako pomôcť komunite prísť s nejakými novými vecami a spraviť ich verejne dostupnými. Vlastne, že to sa môžete pýtať, že, akože, že kde je hardware, vlastne každý ten problém so syntetickou biológiou alebo to riešenie syntetickej biológie, tak potrebuje nejakú reálnu aplikáciu a práve tu prichádza, že je to častokrát zhmotnené pomocou nejakého hardwareu alebo softwareu, ale najčastejšie hardwareu, takže tam dosť veľa hardwareu a tu už prichádza to vlastne naša časť, čo sme vlastne tuto robili. Ako tá súťaž je taká veľká, že tam sa to delí do až 12 tzv. Villages, takých kategórií, kde od poľnohospodárstva je tam vesmír, je tam onkológia, software, environment, sú tam najrôznejšie veci a sú tam hlavne 3 hlavné kategórie, sú tam stredné školy, undergraduate a overgraduate a pričom tá overgraduate je tá najviac prestížna, najťažšia, lebo tam už nechodia len vysokoškolské týmy, ale častokrát aj doktorantské alebo už výskumné, že to je tá najprestížnejšia, najväčšia kategória, ktorú vlastne sme sa rozhodli vyhrať. Toto je vlastne celý plánik tej obrovskej konferencie alebo tej súťaže, lebo okrem tej súťaže prebieha tam strašne veľa minikonferencií, talkov, je tam strašne veľa sponzorov, že toto asi poznáte, to je Mathworks, čo vyvíjajú MATLAB, ale sú tam aj také menšie súťaže, ako je napríklad iGEM Startups, kde sa súťažia navzájom startupy, sú tam obrovské konferencie, ale čo najpodstatnejšie, chodia tam strašne prestížne školy. Hej, že tieto všetky školy tam chodia pravidelne a dokonca také školy ako Stanford aktívne hirujú ľudí, ktorí majú na starosti len to, aby viedli iGEM team na túto súťaž a sú to platení a sú aj častokrát akože majú, tam si môžete prečítať. Tam si môžete prečítať, že tam sú aj akože dosť prísne požiadavky na to, že kto môže viesť iGEM team. A už len tá vstupenka na to, aby sa mohli akože zúčastniť, stojí sa 475 000 a to, aby ste tam boli a nič za to nevyhráte. Aj keď vyhráte, tak nevyhráte žiadne peniaze späť. Nemáte tam zahradené žiadne obedy, žiadne ubytovanie, nič. Ste tam celý týždeň a vlastne ešte musíte platiť takúto sumu, len aby ste vôbec sa mohli pokúsiť vyhrať.
a vyhráva sa tam teda nejaká prestíž. Fakt veľa to znamená a máte tam obrovský exposure, naberiete strašne veľa kontaktov, o to tam ide, preto tam tie školy fakt každoročne chodia a zakladajú si na tom. Trošku k tomu nášmu projektu, s čím sme tam my išli, tak my sme si vybrali problém po nejakom zvažovaní, problém prevažne, dajme tomu, s krmivom pre kravy. Kravy potrebujú príjmať nejaké proteíny, okrem klasickej trávy a tak. A najčastejšie zdrojom týchto proteínov je soja. A 70% až 80% celej svetovej produkcie soje je práve pre krmivo pre kravy a z toho približne polovica sa vyrába v Brazílii, kde sú kvôli tomu odstraňované obrovské plochy dažďového pralesa. Za posledné 10 ročia približne 5 miliónov hektárov bolo odstránených. To je akože fakt zásadný problém. Tá soja potom je prepravovaná po celom svete, všade sa dováža a pri jej vlastne na tých plantážach ona sa musí hnojiť a pritom sa približne 50% dusíku stratí, prevažne sa absorbuje do podzemných vôd, kde ďalej znečisťuje. Sú to veľké problémy, ktoré sme chceli riešiť a riešenie, ktoré sa nám naskytlo je, teda naše riešenie sme chceli, aby nejakým spôsobom uzavrelo ten cyklus dusíka, aby sa nestrácal v tomto procese. Aby sme mali nejaké to hnojivo, z ktorého vyrastlú rastliny, potom to zjedia kravy a potom zase je z toho hnojivo a zefektívni tento proces. Tak našli sme rastlinu, ktorá sa volá duckweed, po našom žaburinka, alebo okřehek po česky. Je to úžasná rastlina, ktorá má strašne veľa bielkovín, toľko ako soja, má všetky základné aminokyseliny, rastie strašne rýchlo, za 2 dní sa zdvojnásobí a má obrovský potenciál. Ona rastie takto na hladine vody v takých maličkých listočkoch a postupne sa rozširuje a vlastne pokrie celú tú hladinu. Naším nápadom bol práve vyrobiť nejaký vertikálny kultivátor, ktorý by sme mohli niekde umiestniť vlastne na tú farmu, že by sme zobrali nejaký lodný kontajner, ten by sme naplnili nejakými vrstvami, kde by proste rástol a tá rastlina by sa ňu svietilo, žiadny dusík by neunikal a rovno tie rastliny by sa použili ako krmivo pre tie kravy, ušetrilo by sa za dopravu a tak. Už existovali nejaké také riešenia, niektoré boli aj vygenerované, niektoré robili nejakí Nemci, ktorí to úplne nedotiahli, tak si povedali, že chceme urobiť ten kultivátor lepší. A to bola výzva pre nás troch. Druhá výzva bola ten duckweed geneticky modifikovať na to, aby rástol rýchlejšie, aby mal viac bielkovín a tak ďalej. To robili naši kolegovia. A s takouto nejakou víziou, ambicióznou, najmä tomu, sme išli do tej súťaže. Ale aby sme sa dostali do nejakej súťaže, tak potrebujeme ľudí. A keďže začínali len ako traja, ktorí sme ich nazvali, že 3M, sú tam niekde na tom obrázku, tak spravili taký nábor na fakulte MUNI, alebo na univerzite MUNI, kde robili tie nábory a tam získali pár ako študentov z tej Muničky, lenže potrebovali aj ďalších študentov, ktorí by robili hardware a software, poprípade zháňali nejaké financie, tak vypísali niekomu nejaké maily, poprípade nejaké požiadavky na LinkedIn. A napríklad ja som sa tam dostal tak, že som si jedného dňa otvoril mail a že vraj ma niekto odporučil. Ja som sa potom zašiel za nimi na také konanie a vlastne ma zobrali. Možno ste niekde videli takýto obrázok, hoci kde v Brne. Tak 2 ľudia odtiaľ sú vlastne z nášho tímu. To sú vlastne nejakí ľudia, ktorých podporuje IC. No. Tak sa nás nazbieralo okolo 20, lenže tých 20 ľudí treba nejako organizovať, tak sme sa rozhodli, že sa rozdelíme do nejakých tímov. Konkrétne na tomto obrázku môžete vidieť 4, kde my traja z toho tímu tech, ktorý rieši hardware a software, ale zároveň tam sú tie ostatné, čo už riešili nejaké financie, poprípade tu hard work v nejakých labakoch biologických, poprípade v skleníkoch, kde sa ako robila kultivácia. Taktiež, keď už je nejaký tím a chce niečo dosiahnuť, tak potrebuje nejaké, my sme to nazvali, že sessions, takže monthly session, kde sme sa stretávali každý mesiac a ukazovali každý za seba alebo za ten tím, čo sme spravili, poprípade, aké sú plány. A taktiež, keď chcete mať niekde tím, tak ideálne je mať nejaké akcie, kde sa dokážete viacej skamarátiť, pretože my sme tam všetci boli v podstate náhodní ľudia a ak chcete, aby ste niečo dotiahli, tak musíte byť ako
blízko. No a vlastne teraz na začiatok, že prečo tu vlastne hovoríme. Vlastne my ako ten tech team sme drtivú časť nášho posledného roku strávili v Strojlabe. A do tohto Strojlabu sme sa dostali viac menej dosť šťastne. Ja som vlastne došiel po predmete konštruovaní, po cvičení za Martinom Malým, že máme takúto ambíciu a že proste nemáme žiadne priestory a že by sme to vedeli nejak realizovať. A on odporúčil, že Strojlab, že je to taký nový labák zdieľaný jedno s druhým. Potom sa dali dokopy s Vojtechom Florianom a Petrom Krivohlavým, ktorí nám akože povedali, že jasne, tam vlastne vidíte vzadu, to je... Tam máme vlastne vzadu ten náš stôl, čo tam teraz chodíte, tak ten bordel, to je nás. Že nám tam vlastne nechali nám miesto pre ten kultivátor a že nám dali vlastne to prostredie, kde sme sa mohli sústrediť len na to vytváranie a neriešiť nič okolo toho, kde zložíme stroje a podobne. Takže to bola dosť podstatná časť príbehu. Ja trošku priblížim vlastne, že čo sme v tom Strojlabe robili, ako nám pomáhal, ako sme na tom pracovali. Začali sme nejakými proste základnými schémami, ako by sme si predstavovali, že vo vrstvách bude tá rastlina rásť v nejakých vaničkách, ktoré budú nejako ovládané cez nejaké mikrokontrolery. Ale najväčší problém bol vlastne, ako budeme tú rastlinu zbierať. Ona tak rastie na vode, ako ju dostaneme na jedno miesto. Prvý nápad bol mať nejaké hrebene, ako keby, ktoré by išli po tej hladine. Časť rastliny by nejako zhodili dole, časť by zostala, aby sa mohla ďalej rásť. Niečo sme si namodelovali, ale potom sme zistili, že to trošku overinženýrujeme, takže povedali sme si, že skúsime nejaký prístup, že proste na to budeme striekať vodu a on tú rastlinu zhodí dole. Tak ukázalo sa, že toto bol ako dobrý prístup, že to funguje. Brutálne komplikovaná schéma znázorňuje celý princíp. Tak navrhovali sme nejaké modely tých vaničiek, aby pekne do seba zapadali, aby držali. Tie sme potom z plexiskla vlastne v Plotter Labe vyrezávali v laserovej rezačke, lepili sme ich dokopy. Samozrejme najdôležitejšie logá sponzorov sme tam vygravírovali tiež v Plotter Labe. Strojlab, presne. Potom v Assembly Labe sme dávali dokopy z PVC rúrok takéto účka zberné, ktoré práve majú v sebe tie trysky a striekajú takto vodu na tú rastlinu. Toto je záber potom finálneho produktu. Experimentovali sme s rôznymi spôsobmi toho zbera, ako to má striekať, čo funguje najlepšie, takže aj takéto hlúposti sme riešili. Potom sme sa vrhli na konštrukciu, rozhodli sme sa použiť tieto klasické hliníkové skladačky. Zase vlastne aby sme ich narezali a dali sme dokopy niečo takéto. Toto už bol trošku problém, kde uskladniť, tak práve Assembly Lab nám vlastne poskytol priestor, to tam bolo odstavené pol roka, tak vám to tam blokovalo. Potom sme riešili, ako tam bude tá voda cirkulovať. Mali sme nejaký centrálny rezervoár, ktorý mal v sebe tú vodu a rôzne senzory pre pH, vodivosť, peristaltické čerpadlá vlastne udržovali nejaké koncentrácie, premiešavali to, čerpadlo tlačilo hore, potom nejaké elektromagnetické ventily sa otvorili na konkrétnej vrstve, aby tam voda mohla tiesť, pozbierať tú vrstvu, ten ductfeed s vodou padal dole, kde sa vlastne odpreparoval od vody a tu potom nejaký ten farmár by to mohol všetko zobrať na jednom mieste. Tak to vyzerá nejaký ten rebrík, tadiaľ to tiekla voda hore, ventil vypustil na tú vrstvu, voda tiekla, zhodila ductfeed, padal do tejto šachty, tu sa vlastne oddelil od vody, zostal v košíku pripravený v našom prototype na harvesting a takéto sme mali nejaký ten rezervoár, z ktorého ide mŕte hadičiek na tie aditíva, elektroniku, pre senzory a tak. A taktiež v Additive Lave sme si navrhli a vytlačili takýto celý modul pre práve tie živiny pre tú rastlinu. Takže tam sa pravostým riadne vieral, celé sa to tak pekne zasekávalo, tak to bolo super, že nám vlastne Strojlab umožnil sa s tým poriadne hrať. Prešli sme asi 4 verziami, aby to správne fungovalo, zapadalo do seba. A na každej vrstve samozrejme boli nejaké svetlá, tie sme si sami dávali dokopy, experimentovali sme s nimi. Potrebovali sme
veľmi dôležité je vlastne pre ten zber vedieť, že koľko je rastliny na každej vrstve, tak sme navrhli nejaký takýto prístup, že na dne tých vaničiek budú fotorezistory, ktoré nakalibrujeme na tie konkrétne svetlá na tej vrstve a podľa toho, koľko svetla na nich pristáva, odhadneme, že aká masa tej rastliny tam je. Fungovalo to v celku fajn. Nazvali sme to probe. Tak to nejako to vyzeralo. No a vlastne tam je to iba mriežka fotorezistorov, ktoré sú v sérii, v takomto vodotesnom obale. Výstup je proste jack, ktorý sme zapichli do takýchto krabičiek, tie boli dve na tom kultivátore. Ich srdcom bolo vlastne ESP32, ktorá ovládala nejaké relátka, nejaké tranzistory, tým pušťala vodu, čerpadla, elektromagnetické ventily, svetla vypínalo. A celé to komunikovalo cez Wi-Fi, cez MQTT protokol s nejakým Raspberryčkom, ktoré bolo ako centrálny server. Kvôli tej súťaži a nejakému pohodliu sme túto podpornú elektroniku ako ističe, zdroj jednosmerného napätia, router a tak uschovali v takomto kufríku, ktorý stal samostatne pri tom kultivátore. A aby to bolo nejakým spôsobom použiteľné pre toho farmára alebo ktokoľvek, kto to používa, tak sme robili takúto aplikáciu, kde človek môže pozorovať stav na jednotlivých vrstvách v tom rezervoári, môže tam ovládať každý prvok jednotlivo, môže nastavovať nejaké chovanie tej automatickej kultivácie, ktorú vlastne ten prístroj poskytoval. A celý výsledok vyzeral takto nejako, s tým sme vlastne išli do Paríža a ešte dôležitým krokom bolo nejako to pekne vysvietiť na fialovo, nech to upúta pozornosť. Každopádne pri tom, ako sme to vymýšľali, tak nastalo strašne veľa problémov, ako asi pri každom projekte, keď robíte. To bol jeden z takých prvých, že sme si krásnu spravili nádobu, sme boli šťastní, sme skúšali si, či to funguje, odišli sme, nechali sme to tak a zrazu nám prišiel Discord notifikácia, že sa nám to pokazilo, tak tam môžete vidieť na tomto mieste, že nám to prasklo, tak krásne tam bol bordel, tak som už utekal z cvičenia a som to šiel upratať narýchlo. Ďalšia vec bola, že sme mali tie treje a boli trošku krivé, čo bolo spôsobené tým, že keď sa kupovali hotové tie plexisklá, tak sa to vyrezalo, lenže predtým tam bolo nejaké pnutie, tak nám to proste nesedelo. A ďalšie veci boli len, že napríklad to účko bolo krivé z dôvodu tiež, v podstate pri výrobe, lebo sme nemali nejaké dobré prípravky na to. Ďalej bol nejaký problém s elektronikou, celý systém potreboval tých 12 V, lenže ak tam bola vysoká záťaž, tak nám to trošku klesalo, kvôli tomu nám odchádzali nejaké ledky, po prípade sme tam menili relátka, meniče a inak dôležitá vec, keď robíte nejaký takýto projekt, tak odporúčam použiť nejaké drahšie meniče, pretože si poviete, že to super funguje, no po 3 mesiacoch to prdne a budete moc nešťastní kvôli tomu. To sa presne nám stalo. A taktiež treba veľmi kvalitné konektory, keď niečo také budete robiť. A taktiež sa nám občas podarilo pokaziť tie meradlá, ktoré sa robili strašne dlho, tieto. A tiež sme z toho boli nešťastní. Každopádne sme to všetko nejako dobuchali do konca. Hey, no, okrem tých problémov boli aj pekné chvíle. A napríklad to, že sme vyhrali viacero súťaží, a napríklad VUT známy Booster Challenge, čo prebieha v lete, tak tam sme získali nejaké financie. A získali sme nejaké peniaze aj na bratislavskej súťaži LIFB, konkrétne biológovia, alebo aj na SIB Muni. A vlastne všetky tie peniaze, ktoré sme vyhrali, tak išli naspäť do tej súťaže, lebo tá súťaž bola nielen drahá tá vstupenka, ale vlastne celé tie prostriedky okolo toho, všetky materiály a podobne o tých financiách bude baviť ešte neskôr. Ale vlastne všetko, čo sme zarobili, tak sme naspäť dali do tej súťaže. Ale okrem toho sme organizovali aj vlastnú akciu, kde sme pozvali celkom významných ľudí. Napríklad, možno poznáte Mitcha Altmana, čo je taký svetový hacker, alebo veľmi známy svetovo hacker, alebo Jana Kaspera, čo je na Slovensku taká veľká ryba, venture kapitalistická, alebo Peter Dendis, ktorý tiež zakladal nejaké veľké peniaze na kryptofondoch, alebo to asi už viac poznáte v Česku, Vojta Ročka, čo je popredný startupista v Českej republike. Vlastne tam vidíte ten náš kultivátor vzadu. On bol vlastne priviazaný takto, ten televízor, aby tam nič nespadlo, lebo fúkalo vtedy.
ale hej, že mali sme takéto vlastné akcie. Ale boli sme aj na iných akciách, boli sme na Forbese, tuto v Brne, boli sme na Tech Meetupe tiež tu v Brne, boli sme v Prahe na nejakých Synbio týždňoch a sme sa proste odpromovali pravidelne. Noc vedcov ešte v Brne, Bratislave. No, to je pravda. boli sme na Noc vedcov aj v Brne, aj na DODčkách, ale bohužiaľ iba na Muni. Tu na VUTčkách bolo dosť projektov, tak tu sme neboli. Aj ako sme spomínali, ten náklad je fakt ako, že to bolo v celku drsné, aj dať 475 000 za prihlášku, ale tí biológovia majú naozaj v labaku obrovské náklady na tie chemikálie, čo používajú, na všetky tie experimenty. Samozrejme ani ten kultivátor nebol zadarmo, cestovanie do Paríža niečo stojí a aj tie naše akcie nás niečo vyšli. A veľmi štedré boli univerzity, ktoré nám fakt akože poskytli slušné prostriedky, ale proste to nevychádza, aby to nám to pokrylo náklady, dary od sponzorov tiež boli štedré, ale proste museli sme ešte niečo pokryť tie zvyšné náklady, tak sme sa rozhodli pre nejaký crowdfunding, aby sme oslovili tých ľudí, vysvetlili im projekt, tak sme natočili nejaké crowdfunding video, také 2-minútové krátke, vyťahli sme ten kultivátor aj na farmu do Nesovíc, kde sme aj dali tú rastlinku tým kravám ochutnať. Oni ochutnali tu aj kolegu, takže tá kráva si veľmi obľúbila jeho rifle. Aj káble. Káble toho Káva nám trošku používala kráva, no, keď sme dávali pozor. Takže to bolo zábavné, celkovo sme teda až 4-krát dotiahli do Strojlabu nejaké vlastne profesionálne filmové štáby. 3-krát to bolo Muni štáb, jednou z toho bolo to video na ten crowdfunding, 2 videá sme natáčali kvôli tej súťaži a potom aj Česká televízia vlastne prišla s nami robiť reportáž tiež do Strojlabu. A je to, ako spomínal kolega, je to americká súťaž, takže je dôležité aj spraviť nejakú show a keď to chce človek vyhrať, tak musí nejako vyčnievať. Tak sme si vravili, že to naše posledné prezentačné video by malo začínať nejakou riadnou ranou. Tak sme si tu vyšli za Brno ku Priehrade, kde sme našli takéto krásne jazierko, kde nič živé asi posledných 20 rokov nebolo. Tak sme si povedali, že tam musíme samozrejme vliesť, aj v októbri 8 stupňov bolo a bolo dosť plitké, alebo bolo tam blato, tak proste 3/4 metra sa nám tam celé nohy zaborili do toho blata, ktoré sa nepohlo 10 ročia. A z neho vychádzali plyny. No, a ktoré, čo tam žilo, no. Ale mali sme z toho skvelý shot, kde sme takto vyskočili z vody a aj to nám pomohlo potom uspieť. Ešte nakoľkokrát sme to museli natáčať. Asi na 3-krát. No, všetci sa triasli až trošku moc. No a vlastne nebola to iba takáto sranda, že videá si natáčame, chodíme po akciách, fakt akože to bol hustle, makali sme ako kone. Vlastne neustále sme boli v Strojlabe celé noci, keď išlo do tuého, to znamená posledných 5 mesiacov, dajme tomu, sme vlastne to jadro týmu robilo tých 75 hodín týždenne a bolo tam, odmakali sme si to. No. A fakt ako kebyže nemáme Strojlab a nemáme ešte tieto všetky možnosti a musíme si ešte to riešiť, tak by sme to nedali. No, lenže táto súťaž nie je čisto o tom, čo tam vlastne príjete ukázať, ale to, čo už máte predom pripravené. Oni tam vlastne hodnotia hlavne nejakú tzv. Wiki stránku, kde máte napísanú všetku dokumentáciu, čo ste stihli spraviť a koho ste oslovili a ako, fakt strašne veľa vecí tam bolo. A my sme to vlastne programovali už dlhé mesiace, lenže pred odovzdávaním sme sa tak zišli na Muničke, kde sme si zobrali notebooky a sme proste išli skoro 36 hodín v kuse a programovali sme vlastne tú stránku a keď sme skončili, tak sme zistili, že nám ten deadline posunuli síce o deň, takže až tak to nestalo za to, ale aspoň bol zápočtový týždeň vtedy, no. No a skončili sme vlastne s 37 857 riadkami kódu vlastne na tú stránku, takže... My tam sme vlastne pochopili, že najprv si mysleli, že proste spíšeme nejaké tie stránky, hej, ale potom zistili, že to bol obrovský projekt, ktorý nám trval 2 mesiace, 3. No. A bola to potom fakt hlavná vec, čo sme riešili, tak netreba podceňovať dokumentáciu. Hej, lebo ešte to bolo dosť hlavné, že vlastne tí rozhodcovia, ktorí nás hodnotia, tak sú stále obyčajní ľudia a tiež proste ten obrovský objem práce, ktorý sme akože robili, tak oni si ho proste prezeli v pár minútach, hej, a tam proste človek nechcel ich odradiť, aby si to proste prestali pozerať. Takže tam to muselo byť napísané aj vizuálne, aj textovo, tak aby tam človek čo najdlhšie vydržal, no, akože
Kebyže si ju chcete pozrieť, tak stačí napísať do Google iGEM Brno a máte tam vlastne tú stránku, tak Bude ak link. vás zaujímalo, tak kľudne si to môžete pozrieť. No, tak vlastne keď sme to dokodili, sme si na chvíľočku oddychli a ešte sme to okamžite zabaliť. A ďalej vám povie kolega. A išli sme potom 15 hodín do Paríža, vlastne to, takže to veľká pomoc, že nám fakulta požičala dodávku, do ktorej sme naložili celý kultivátor a išli sme 15 hodín do Paríža. To už vlastne vidíme pred Českou ambasádou, kde boli nejakí ľudia ubytovaní, ale nebolo dosť miest, takže napríklad aj nám VUTčka zaplatila ubytovanie, čo akože bola tiež dosť veľká pomoc. A potom vlastne bol ďalší hustle, bol, že ako dostať tú obrovskú skriňu proste do tej haly. Väčšina hardwareov je taká, že sa dá odniesť v ruke, alebo sa dá, že viacerí ľudia zoberú. A to moc nedalo. A tá hala bola obrovská, to je v tom parížskom, najväčšej konferenčnej miestnosti. A nedalo sa tam nikde dostať, ale zozadu bolo také parkovisko, kde chodili tie montážne auta, ktoré stavali tie pódy a podobne. Tak sme sa lámovou francúzštinou povedali tomu chlapovi, že my sme tiež odtiaľ, že máme náklad, nesieme na súťaž a že sme tam staviame, tak nás pustil. Tak sme takto vytrepali ten kultivátor. Tam už vlastne vidíte v pozadí tú Eiffelovku a náš kultivátor, ako sme už tam. A vlastne toto bolo to hlavné gro, to hlavné finále. Tu vlastne vidíte ten kultivátor, on je akorát za tými ľuďmi. My sme mali takýto stánok, kde chodili ako ľudia, tak hlavne porodcovia. A tých porodcov sme sa snažili presvedčiť, že áno, že to naše riešenie ako prakticky, aj biologicky, aj technicky je nejaké feasible, dá sa to akože realizovať. Aj sme veľa vecí odmakali. No, a potom tam vznikli také pár vtipných situácií, akože ako uskladniť ten kultivátor z jedného na druhý. Áno, my sme tam s ním vlastne prišli a zistili sme, že súťaž, ktorá stala niekoľko miliónov eur, nemá vlastne miesto na to, kde si to tí účastníci môžu uskladniť, tak sme tam našli náhodný roh, kde sme tam dotiahli ten kultivátor, našli sme tam SBS-kara, ktorý tam spal, tak ten sa rýchlo spakoval, alebo sa zlakol, že ho ideme vyhnať alebo niečo. Odložili sme tam ten kultivátor, dali sme tam v rôznych jazykoch, že to nemáte vyhadzovať, že to je dôležité. Lebo oni majú akože pokyn tie upratovačky, že ak tam uvidia niečo, čo tam ostalo po tom jednom dni, tak to majú vyhodiť a tá súťaž trvala 4 dní. Takže zase tam bolo akože pravidla, že všetko, čo si tam človek zobral, tak si musí odniesť. Takže to bolo celkom vtipné, že ak tam ten kultivátor museli maskovať. Nakoniec skončil pri hydrante, čo asi nebolo moc bezpečné. Taktiež bolo zabava tam vlastne doniesť tú vodu, pretože tam nebol nikde prístup v blízkosti toho kultivátora ku vode, takže sme to tam v kyblíkoch no a tam nosili 100 litrov vody. No. 100 litrov sme z vecka proste donášali cez celú tú konferenčnú miestnosť. Dali za tak trošku exotov. Lebo sme mali ešte tú judging session. Áno, tak vlastne, keď sme tam prišli, tak sme sa ako vybalili všetko a toto bolo také gro tej súťaže, kde boli nejakí významní proste ľudia, vedci a tí sa vyznali do biológie a do rôznych témat. A vlastne toto bola vec, ktorú hodnotili. Mali sme tam nejakých 15 minút na prezentáciu, my sme sa tam takto krásne obliekli, dali sme si krásne okuliare a išlo sa prezentovať, kde počas toho nás ešte nejaké alarmy, nie nejaké oznámenia prerušovali, čo bolo trošku stresujúce, ale nakoniec sme to nejako dotiahli. No, toto bolo dosť stresujúce čas, lebo vlastne týchto 5 rozhodcov rozhodlo, či vaša rok a pol ročná práca pôjde do finále, hej. A v tom finále už potom vás hodnotilo 400 rozhodcov, ale toto bol vlastne najväčší stres, že vlastne 5 rozhodcov rozhodne o tom, že ako pôjdete ďalej. Hej, tak vlastne tá súťaž trvala 4 dní, pondelok až štvrtok, tam vlastne boli tie stánky a vtedy sme tam prezentovali hociakým okoloidúcim tým rozhodcom, ale ako vravel Pravo, tých 5 rozhodcov, ktorým sme prezentovali úplne na začiatku, ohodnotilo bodovo náš projekt. No a 10 tímov s najvyšším bodovým hodnotením bolo zverejnené vo štvrtok večer a najdôležitejšie sú top 2 týmy, finalisti. No a vo štvrtok o 11. večer, tak to všetci na jednom byte, čo nám ambasáda poskytla, sme zistili, že sme vlastne top 2. Tak okamžite sme porušili nočný kľud, až sa potom sťažovali susedia. A vlastne, čo to znamenalo, že zajtra ráno prezentujeme náš projekt pred
tými 5000 ľuďmi na hlavnom stage. Nemali sme prezentáciu, človek to nechce zakriknúť, takže okamžite sme sa dali do práce, robili sme prezentáciu, písali sme skript, pripravovali sme sa a deň na to sme vlastne takto vyšli na ten hlavný stage a ako hovorím, bolo tam nejakých 5000 ľudí v hľadisku, ďalších 5000 ľudí to sledovalo, boli aktívni na sociálnych sieťach, robili si z nás srandu, lebo sme si vybrali takýto image, že červené okuliare, lebo človek musí vyčnievať, nech si nás zapamätajú. A bola to akože úžasná skúsenosť pred toľkými ľuďmi to tam nejako 15 minút prezentovať a potom sme mali posledné Q&A s rozhodcami, kde bolo všetkých 200 rozhodcov, pýtalo sa nás, tak tam bola posledná naša príležitosť zabojovať o to nejaké víťazstvo a oni si pozreli ešte to naše 15-minútové prezentačné video, kde sme skákali do toho jazierka. No a na základe toho Q&A a toho videa nás postavili 2 finalistov vedľa seba takto na hlavný stage, nechali nás tam trošku sa vytrápiť v tichu. No, pričom ten Heidelberg sme vedeli, že oni boli... Minulý rok to vyhrali. Minulý rok vyhrali a ich univerzita proste suverene dominuje iGEM, takže to bolo celkom vtipné pozerať, že sme s nimi na finále. No. Akože boli to nervy, no a potom vyhlásili to Brno Czech Republic, tak akože každý oslovoval po svojom, väčšina ľudí kričala prirodzene, hej, tak bol to akože neskutočný zážitok, potom sa každý s nami fotil, lebo predsa len keď má človek ten hardware, že tam svieti, samozrejme sme to naprogramovali, nech to bliká, nech to nejakú show robí, hej. Takže lákalo to ľudí, aj z jedného z najznámejších svetových hackerov, zase sme ho tam prepašovali. Náhodou prišiel do Paríža práve vtedy, tak hej. Tak to bol úžasný pocit ešte potom. No a po návrate naspäť domov, tak neodignorovali nás, boli sme v Českej televízii, STV2, Hospodárske noviny, Wired, všade možne. Mali sme živý vstup v STV jednotke, v ranných správach, písali nás Startida, Masaryčka, VUTčka, všade možne to bolo, lebo je to... Bol to nářez, no. Ale asi dosť veľa ľudí nečakalo, že to vyhráme, no, že to bolo akože dosť podstatná, ten šok bol dosť podstatná vec. My sme si verili, ne? Slúbili sme. Ale... My sme celý čas hovorili, že to vyhráme. A hej no. Tomuto obrázku nejdem rozprávať, ale ešte predtým, že z môjho názoru nám tam veľkú časť spravil ten kultivátor, čo sme teda robili na tejto fakulte, pretože ako bol ten stánok, tak tam chodili vlastne tí judges a my sme si ich tak postupne lákali, že aha, poďte sa pozrieť, akú tu máme úžasnú mašinu, lebo nič také tam ešte nikto nemal, také obrovské, väčšinou tam mali takéto veci. A my sme tam mali potom také obrovské niečo, tak ako ostatné týmy, čo boli, tak tam mali väčšinou tak jedného judgea a my sme ich tam mali ako 6 naraz, tak sme im tam museli v nejakej angličtine rozprávať presne každému jednému tým 300 ľuďom, čo tam proste chodilo, že o čom vlastne ide. Ale to hlavné lákatko vlastne bol ten kultivátor za mňa a ten spravil obrovskú časť v tej výhre. Takže ešte raz chceme poďakovať vlastne Storylabu, že sme to tam mohli stavať. No a vlastne my sme už potom prišli, oslavili sme tak osobne, ale nakoniec sa konala ešte taká party, že thank you party sme to nazvali, kde vlastne prišli rôzni ľudia, kľudne aj z ďalekého zahraničia a poďakovali sme vlastne, že nám pomohli. Môžete tu vidieť aj pár kolegov z tejto prednáškovky. A tam sme si vlastne, áno, tam sme si vlastne oslavili, že sme si dali nejaké jedlo a podobne a spravil sa ešte nejaký taký finálny kvíz. Áno, tu sú potom nejaké ceny, čo sme tam povyhrávali. Napríklad je sranda, že strašne veľa tímov tam nezískalo skoro nič a my sme tam získali, tu môžete vidieť ich 6. Najlepšiu kategóriu, najlepšie prezentačné video, najlepšiu skin bio, potom niekoľko nominácií na najlepší hardware, na najlepšiu wikis a na najlepšie promočné video. A vlastne veľa nominácií. Nie, to sme najlepšie, to sme vyhrali, to prezentačné video. Prezentačné, ale promočné sme mali, no. Potom to bola vlastne taká hlavná cena. Dali sme tam strašne veľké peniaze. Hlavná cena bolo, že sme si mohli požičať na rok túto kocku domov, potom sme museli vrátiť. Stále nám nedošla. To je taký ako Stanley Cup, je to koluje a vyrijú tam potom. Takže keď to vrátiš späť, tak tam je proste, tam sú akože vyrité, to trošku zblíž, no, tam sú vyrité tie akože univerzity z posledných rokov a majú tam vyriť aj iGEM Brno, ale stále nám to neposlali, no, takže... Tak sme si vlastne spravili takú vlastnú, kolegyňa spravila koláčik, ktorý sa potom zjedol.
A ďalej vlastne ešte ako poďakovanie pre tých ľudí, ktorí nám na internete nejako prispeli, tak sme potom spravili nejaké kuchárky vlastne z toho Dakvidu, poprípade nejaké tie tréningové plány alebo nejaké výletiky. Všetko sme robili, čo sa dalo, aby sme Áno. dostali tie peniaze. No. A potom sme tam mali aj nejaké ceny pre tých prispievateľov, že tam budú mať vlastné meno na tom kultivátore v tom Paríži, tak sme ich tam všetkých napísali. Hej, no a potom nás vlastne, to už také fakt, že koniec, to už nás, takže v rámci poďakovania nám dal ocenenie dekan Muni a urobil také veľké gesto, že dal vlastne cenu aj nám, VUT-čkarom, čo vlastne sme oficiálne zapísaní na tú fakultu. Takže od Muni už máme ocenenie dekana, ale dúfam, že čakám ešte na VUT, ale to je nejak ticho, ale tak možno. Ale mimo toho, okay, že stále akože dali nám obrovské prostriedky, hej, že fakulta strojného inžinierstva nám dala 25 000, FITka nám dala 20 000, plus nám zaplatili celú cestu, že dali si akože dosť veľa s tým problémov, že aby nám preplatili cestu, tak nás museli urobiť zamestnancov, potom nám to zrušili, že bolo tam strašne veľa opleťaček a preto akože sa im ponorne chceme poďakovať, že akože do toho šli, že sa im to chcelo robiť a že hlavne nám dali tú šancu, hej, že tam bolo to dôležité, že vlastne my sme došli, akože keď sme už pýtali tie peniaze, tak už sme niečo za sebou mali, ale ten prvotný impuls, tie peniaze boli na začiatku a to bolo proste, to strieľali do čierneho, no, alebo teda nie dostrieľali, no, nevedeli, že jak to vypália, jak to vypáli. Ale tak v prvom rade, akože sa chceme poďakovať Strojlabu, hej, že tam sa to dialo najviac, že naozaj cez to leto sme tam boli fakt, že stále, aj v noci stále tam svietilo, stále sme tam mali rozložené veci v tom celom assembly labe, furt sme tam mali bordel. Vytačili sme cez 1 kilometr filamentu a pravdepodobne aj viac, potom sme to už prestali rátať. Takže akože celé leto boli akože prakticky používané aditív labe tlačiarne pre náš účel. A použili sme všetky handry, ktoré sú v assembly labe, lebo sa nám to stále vylievalo, keď sme to televelopovali, stále to netesnilo. Furt to striekalo, aj z tých šách to rôzne tieklo, netesnilo to a po každom jednom dni tam bolo toľko vody, že tam, možno keď ste chodili v lete, tak tam boli také handry povešané po celom Strojlabe ráno, tak to bolo presne kvôli nám, takže fakt, že každú handru, ktorú zoberiete do rúk, tak bola použitá na vysušenie nejakého bordelu, ktorý sme spôsobili. A hej, že on sa to zdá, že priestor, že jedno s druhým, ale akože na konci dňa to spraví veľa, hej, že ako vidíte, tak do toho šlo strašne veľa práce, ktorá sa oplatila, ale bola to vlastne tá čistá práca, hej, že kebyže tam rátame to, že OK, že musíme teraz hľadať tie stroje, musíme si zháňať priestory, musíme sa stále s niekým hádať kvázi, tak by to asi pravdepodobne tak neskončilo. To bol čistý čas, ktorý sme dali do toho bez toho, hej, že vďaka tomu, že nám Strojlab dal tieto podmienky kvázi nezištne, alebo nemali s tým minimálny problém. A za čo im akože patrí obrovská veľká vďaka za nás, že sme tam mohli byť a že vlastne nám dali tú možnosť. A že aj späť k tým labákom, čo sa dneska hovorilo, tak naozaj nám dosť pomáhalo to, že keď sme niečo vyrobili na tej 3D tlačiarni, alebo sme vyrezali, potom sme to upravili vo Finish Labe, alebo sme to obrusili v Model Labe, a potom sme to doniesli do Assembly Labu, kde sme to potom dali dokopy a prešli sme 20 krokov, tak niečo to spraví, hej, že to bola vytvorili prostredie, kde bolo možné tento projekt vlastne realizovať. A samozrejme Strojlab nie je proste iba nejaká inštitúcia, ale sú to hlavne ľudia a preto chceme poďakovať hlavne Petrovi Kštivohlavému a Vojtechovi Florianovi, že nás tam nejak akože trpeli v tom Strojlabe, ale samozrejme aj Martinovi Malému, ktorý nás tým vlastne zoznámil, že nás tam odporúčil, alebo taktiež Stanislavovi Viechetovi, ktorý nás pravidelne nám konzultoval naše nápady a vlastne Stanislav Viechet bol poverený schvaľovania rozpočtu od dekana, takže vlastne on nám vtedy ešte na začiatku úplne slepo veril, že to niekam dotiahneme, čo sa nakoniec vyplatilo, ale pre neho to asi bol tiež risk, že veriť pár mladým ľuďom, že takýto ambiciózny plán. A teraz otázka, že či to stalo za to, že či tá obrovská práca, tie prostriedky, toľko ľudí pootravovaných, znepriateľných, toľko kamarátstiev a aj vzťahov zničených, že to stalo za to, tak podľa Četa je to momentálne najväčší úspech Českej republiky, takže univerzitného tímu samozrejme.
Takže že asi to je naozaj veľká vec, ale a tak, a vzniklo to v Strojlabe, no, že to je crazy, že, že toto sa stalo v Strojlabe. Pri všetkej skromnosti, hej. Hej, no akože, hej, že je to stále chat, hej, že on sa píše, že je to jedna z najväčších. Takže tak, to bol asi celý náš príbeh, že ako sme posledný rok a pol makali, čo sme zažili, s akými problémami sa stretávali a vlastne čo všetko sme v Strojlabe konštruovali. A kebyže máte nejaký záujem nás kontaktovať, tak tam máme wiki stránku, kde máme celý projekt rozpísaný, že ako vyzerá po sekcii. Ak si chce niekto rozšíriť obzory, tá časť, čo urobili tí biológovia, je fakt akože fascinujúca. Ak sa o to nejako vyznáte, do genetickej modifikácie rastlín, alebo vás to zaujíma, tak tam si môžete prečítať, v celku pekne to máme spracované. Hej, samozrejme, tá súťaž nevyhrala. To riešenie nebolo iba tá technická aplikácia, ale samozrejme aj tá syntetická biológia, ktorá bola tá hlavná časť, a tu robili na Muni, tak tá je tam viac rozpísaná na wiki stránkach. Takže ďakujem, že ste tu boli. A ďakujeme asi hlavne Strojlabu a fakulte, že nám dala tie možnosti. A stane ešte niečo v Strojlabe postavíme, alebo sa postaví respektíve. Hej. Že to je tam podobný projekt, ktorý postaví. Že vlastne my nechceme, lebo máme tam stále ešte svoju dielňu. A Peter Kšivoľovi nám povedal, že ak dojde ambicioznejší projekt, tak nás odtiaľ vyhodia, takže snáď ešte tam bude mať nejaký čas. Ale nie. Snáď tam vzniknú pekné veci ešte. Takže ďakujeme za pozornosť. Tak, já vám moc krát děkuji za prezentaci. A jinak si to záznam, tak můžeme poslat panu děkanovi, že chcete tu cenu. To ještě nebude problém. A teďka je vlastně prostor pro dotazy. Takže pokud máte nějaký dotaz, tak stačí se přihlásit, a když tak donesu mikrofon, ať to slyší všichni, ať je to v tom záznamu, takže... Tak jo, až nahoru. Tak já to ještě pak zopakuju, dobře. No, akože na tej farme konkrétne im to moc nechutilo. Popravde. Ale akože to sme sa početrili, lebo sme pozreli nejaké štúdie, kde im to naozaj chutilo, takže je to akože náš problém. Ale proste, hej, boli akože v Európe sú akože naučené na akože vysoký štandard, tak sú trošku akože moc fajnové, ale určite im to chutilo. Dokonca sme to ako my, ako ľudia sme to jedli, sme to vlastne zabudli povedať. Na tej triage party sme to dávali do tých koláčov a to sme potom ponúkali hosťom. A vedeli o tom, hej, že to nebolo to, že sme sa ich snažili otráviť. No, trošku pokosená tráva, akože také ale tak keď sa tam človek predstaví, že tam je 30% proteínu, tak akože prečo nie? No. On tam hlavne nešlo len o tie kravy, akože my sme to tak prezentovali, lenže ako tí biológovia spravili takú metódu, kde vlastne oficiálne, ako originálne trvala tá modifikácia nejakých 5 mesiacov a tí naši biológovia to dokázali strhnúť na nejaké 4 týždne, takže ako no to je obrovský pokrok pri tej rastlinke, pretože v tom sa nielen musí pestovať ako proteín na jedlo, ale dajú sa tam ako potenciálne modelovať nejaké iné proteíny v tom. Je taká modelovacia rastlina, že Arabidopsis sa volá a oni ju nahradili akože tým duckweedom. Akože to bol náš hlavný goal, že aby proste tá modifikačná platforma nebola arabidopská, ale proste aby to bol duckweed. Takže no, ten projekt bol komplexnejší, no. Na tej wiki stránke to je viac zrozumiteľné. Dobře, další dotaz, prosím. No, ten čas pred, akože najšťastie, že väčšinu práce sme robili cez leta, akože to tých 75 hodín to bolo cez leto, ale hej, no, akože ten posledný semester zimný, to bol celkom drina, no, že my sme sa vrátili po Paríži, a sme vynechali 3 týždne školy a potom bol hneď zápočtový týždeň, to bolo celkom drsné, no ale aspoň mne tam konkrétne pomohli tí učitelia, že akože ja som im povedal, že či môžem zápočty písať až neskôr a niektorí na to akože pristúpili, že dobre.
Takže tak som to mal ja. Akože áno, trebalo tam dať tomu dosť času, tak po škole a ja som tiež často nemohol byť, keď tu na chalani makali, ale akože snažil som sa najviac popri škole. Som tiež vlastne prišiel z Paríža a hneď som vlastne docestoval, som nespal a mal som ako z termomechaniky započet, ktorý som potom moc nedal dobre, ale nejak som to otočil. Ale ako, keď človek chce a fakt ako sa tomu venuje všetkému, tak sa to dá zvládnuť. Áno. A o čas a o spánok a o 5 rokov života. Ja ešte iba tak možno dodám, že boli mnohí aj tí vyučujúci veľmi akože ohľaduplní, vedeli, na akom projekte pracujeme a boli tolerantní, keď sme nechodili na prednášky a tak, takže niektorí extrémisti z Masarykovej univerzity zvládli celú školu za 5 hodín týždenne, takže a prešli vrátane štátnice, takže no, takže dá sa to, keď človek chce a niečo obetuje. A taký Martin, tak ten aj prácu mal popri tom, ešte vlastne minulý rok, takže Martin to je úplne akože crazy. Škola, práca, ešte aj jam, no to crazy obdobie. Grand Prize. Hej, no akože, no, jedine tu prestíž, no akože tá súťaž, ona si zakladá na tom, že vlastne, akože v biotechu, to ľudia akože strašne dobre poznajú a vedia, aké ťažké to je vyhrať, vedia, aké tie týmy tam chodia a preto, keď to niekto vyhrá alebo sa dobre umiestni, tak to akože veľmi akože si cenia. A preto hlavne akože, že v tom biotech svete, akože, to je tá najväčšia vec, že tá najlepšia validácia. Že je to taký prvý krok proste k nejakej, dajme tomu, úspešnej kariére v tej oblasti. Strašne veľa víťazov z minulých rokov proste robí doktorantúru na Stanforde, Oxford, Cambridge, všetko. Proste aj nám prišli nejaké ponuky okamžite pre tých biológov, keď sme vyhrali z Oxfordu, že nejdú na doktorantské. Takže viac menej, a že výhra znamená, hociaká škola vás zoberie. Viac menej. Tam vlastne, áno, akože tá súťaž je akože veľká, že to je vlastne taká konferencia a tam chodia aj kvázi normálni ľudia, že tam častokrát tam chodia aj kvázi presne takíto investori, ktorí sa chodia poobzerať a pozerajú tie najlepšie projekty a dávajú im vizitku a my sme aj dostali takzvaný golden ticket do takého investorského poolu a Hej, Cambridge presne to volá. Takže chodia tam ľudia. Aj my sme dostali nejaké ponuky, tak aj sa to trošku teraz rieši. Ale hej, definitívne tam chodia akože ľudia, že to je proste známe v tej branži. Lebo tam je tá konferencia, tam chodia akože normálni vedci, lebo tá konferencia kvázi pre nich a tam hovoria o tom tí odborníci. Takže akože to je fakt, že veľká akcia, no. Dostali sme dostali sme nejakú ponuku investorskú, ale to skôr cez známosti, že nie, že nás videli v médiách, ale proste my sme mali tzv. Stakeholderov, ktorí vlastne do nás počiatočne investovali, tí sponzori, a my sme ich pravidelne vlastne updateovali, že ako sa nám darí, ako čo. A presne keď sme vyhrali, a sme im poslali ten mail, že sme vyhrali, tak nám došli pár ponúk, že aj presne aj z Česka, Slovenska, že ako by sme to s nimi chceli rozvíjať ďalej, takže hej. Má, akože tá budúcnosť je taká otázna, lebo akože vyhrať súťaž bolo ťažké, ale akože urobiť niečo komerčne fungujúce bude asi ešte ďalšia výzva, no, že áno, že rozbieha sa nejaký projekt a vlastne teraz aj keď už idete do Strojlabu, tak už tam není kultivátor, bohužiaľ. Už bol pred týždňom presunutý na kampus Múny, kde už je do sterilných podmienok a už sa vlastne produkčne s ňou začnú vyrábať nejaké drahé látky. A hej, akože pokračuje sa s tým, len uvidí sa ešte, že v akej škále sa to podarí dotiahnuť do konca. Tak, má nějaký další dotaz? Tady si myslím, že hlásil ještě někdo předtím. Tak
Tak se teda zeptám já, co to dalo jakoby vám jako osobně? Krom teda toho málo spánku a podobně, tak... Tak určite to akože tá skúsenosť asi bol najviac, že presne, že vyskúšať si proste ten tlak, tú prácu, robiť niečo reálne a vlastne, že presne mať nejaký cieľ a urobiť pre neho všetko, to bola dosť asi podstatná skúsenosť. A aj zároveň, že to boli to technické veci, že vlastne čeli sme technickým problémom, že vlastne tam sme to aj menovali, že presne, že sa nám to odlepovalo, potom vznikalo tam nejaké pnutie, že akože dostali sme takú, presne, že ako sa iteruje a vyrába prototyp, ktorý musí byť funkčný, ktorý sa musí pravidelne nejak udržiavať. Tá elektronika bola dosť často tak spravená, že asi táto skúsenosť bola najviac. A prirodzene, hej, práca v týme, vždy sa človek naučí. Pre mňa asi také najkvazicenejšie z toho bolo to, čo len tak inde nedostanem, a to je proste hovoriť pred 10 000 ľuďmi alebo byť naživo v telke, hej, takže aj také veci. Za nás tiež tak, ako povedali kolegovia, že je to obrovská skúsenosť, pretože v škole sa síce niečo učíte, lenže si to nejak popri tom neskúšate v praxi. Čiže a keď vlastne máte nejaký obrovský projekt, kde v podstate nie je to také hobbičko, že si musíte nejaké blbostičky kupovať a tak, takže tam máte už tie veci a môžete si ako keby stavať na nejakom projekte a je to vlastne niečo, čo vás baví. Takže v škole napríklad veľa vecí je takých, že sa učíte, to je síce zaujímavé, len ako nie je to tá vaša parketa a takýto projekt je niečo, čo vám vlastne dá ako osobe, lebo to je nejaká taká vaša vec, lebo vlastne ja som sa tam hlásil sám, alebo teda som odpovedal na mail, lebo ma to zaujímalo a bolo to niečo presne ako čo by som také chcel robiť, buď automatizáciu alebo niečo podobné. A taktiež, ako ak sa bude niekde hlásiť po prípade na nejaké ďalšie štúdium, či už po prípade nejaká práca v zahraničí a bude mať napísané, že sme ako takýto projekt vyhrali, tak určite ako nám to pomôže. Dobře, děkuju. Tak máme ještě nějaký dotaz? Tak pojď. No, že... To manaženie bolo vtipné, no. Akože vlastne tam boli tí traja vizionári, ktorí to akože celé založili. A my sme najprv bola taká motivácia, že tie sub-týmy, hej, že ten tech tým, tie kultivačný tým, synbio tým a PR tým sa budú sami akože korigovať a fungovať. A vlastne jediný tým, ktorý to ostal, boli oni traja a my. Všetky ostatné týmy vlastne museli oni traja ešte trošku akože manažovať. Hej, že oni akože, toto je vlastne dosť podstatná informácia, že akože oni okrem toho, že to nejak zastrešovali, riešili formálne veci, do toho, že tú biológiu, tak akože dosť času trávili tým, že manažovali proste ten zvyšok tímu a aj to, že vlastne takedy museli robiť aj za ten tým tie niektoré veci, takže to, že oni boli akože úplne, oni boli ešte o level vyššie určite ako my, že to hastali. Viac menej to stálo na nadšencoch, hej. Oni traja sú akože veľmi vysoko nadpriemerní ľudia, tak to poviem, a mali aj také proste predstavy, že nebude tam žiadna hierarchia, všetci si budeme rovní, všetci proste budú fungovať na tej motivácii, aj nie úplne akože komunistické ideológie, ale že proste dá sa spoľahnúť na každého. Každý chce, aby to uspelo, každý tomu dá všetko. Tak to nefungovalo, hej. Našlo sa, neviem, 7 ľudí, čo tak fungovalo z tých 23, ale a tí nakoniec to fakt dotiahli, to sme tí, ktorí sme robili tých 80 hodín a potom tam boli ľudia, ktorých stále išlo proste veľmi o ten projekt, ale neboli ochotní toľko obetovať a boli ľudia, ktorí proste odpadli a nestalo im to za to a tak. Hej. Čiže stretli sme sa s realitou, že treba tú hierarchiu a potom už keď sa to v polke nejako začali tí traja zakladatelia preberať tú zodpovednosť, manažovať ich, tak už to bol trošku chaos. No. To vlastne, ono takže dosť podstatné, no to, že vlastne oni na začiatku, tí čo hajrovali, tí traja, tak oni povedali, že to bude tak zaberať 10 hodín do týždňa a že vlastne s tým asi tak trošku aj ľudia rátali a presne, že keď sa začalo už preťahovať do tých viac hodín a už to išlo do tvojho, tak proste už kvázi nebol čas na nejakú akože diskusiu, že OK, že čo teraz, akože to bola asi chyba aj organizačná, že už proste bolo tak veľa problémov, že sa už proste riešili problémy hlava, nehlava a urobilo sa všetko preto, aby sa akože dokončili. A tým pádom tam akože vznikali také nepríjemné situácie, určite. Hej no, akože toto vlastne tiež taká unikátna skúsenosť, že človek vlastne nevie takéto niečo predvídať, že ako sa vyvinú tie vzťahy v tom tíme a tie zodpovednosti, no. Takže tak.
Tak, máme tady ještě nějaký dotaz? Tak pokud nemáme, tak já vám ještě jednou poděkuji. A samozřejmě ještě jednou velká gratulace. Myslím, že to, co jste udělali, je velice výjimečný. A děkuji, že jste k tomu použili Strojlab a že se tím jako navíc chlubíte. Děkuji.